Žiaci súkromného bilingválneho gymnázia v Galante prejavili iniciatívu a pri príležitosti Svetového dňa Zeme skrášlili prostredie jedného z galantských ihrísk. Lopaty, vrecia, gumené rukavice a metly. Toto sú pomôcky, po ktorých v rámci Svetového dňa Zeme siahlo približne 100 študentov súkromného bilingválneho gymnázia v Galante s cieľom upratať a skrášliť detské ihrisko na sídlisku Zornička. Je to v rámci iniciatívy Upracme Slovensko a sme radi, že sa nám podarilo aj v spolupráci s Templármi takúto akciu zorganizovať. Je to medzi naše hodnoty v škole, dobrovoľníctvo a aj taká tá komunitná duša. Boli sme oslovení pani učiteľkou Kopáčikovou zo súkromného bilingválneho gymnázia, že pri príležitosti Dňa Zeme by sa zapojili do nejakých takýchto dobrovoľných akcií alebo podujatí. Žiaci sem prišli pomôcť vyčistiť detské ihrisko, čiže trhajú bulinu, pozbierali lístie, problémom sú špaky, sme si všimli, čo je na detskom ihrisku asi dosť veľký problém. Pôvodne mala byť akcia rozdelená na dve časti. Druhou časťou malo byť vlastne pomoc na Parkovej ulici, tiež vyčistiť ihrisko a natriť lavičky, ale keďže počasie nám nepraje, tak do budúcna rátame aj s tým a veľmi radi pomôžeme. Sme veľmi radi, keď sa zapájajú aj proste mladí ľudia, možno v budúcnosti z toho niečo bude a inšpiruje ich to. Študenti nám prezradili, akým spôsobom pridali ruky k dielu a prečo sa vôbec rozhodli zapojiť. Ja tu hrabem lístie alebo zbieram plasty a špaky, čo si myslím, že teda na detskom ihrisku by nemali byť. A chcem to preto, aby teda sme mali čistejšie prostredie. Ja vlastne tu s mojimi kolegami vytrhávame burinu a predtým sme zametali listy, lenže my sme takí dobrí, že sme to veľmi rýchlo stihli. Veľmi rád pomáham životnému prostrediu a baví ma strašne ma baví robiť na záhrade. Myslím si, že to je dôležité preto, aby sme mohli viesť dobrý život, aby sme žili v čistom prostredí a teda, aby aj deti napríklad ako dneska sa mohli hrať bez nejakých problémov a bez nejakého znečistenia. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.